Ešte jedného a potom počítal trénerom a ďalší ďalší. Keby tých nehral, Moravanek vyhraje. Tam by nevyhral, keby tam neleží. Moravane majú tú akadémiu. Oni pôjdu do tej druhej ligy. Ale to bude zastúpať Šnárov. Poďme. Tam bude menej a menej mústvo. Všetka niektorý bude cítiť. Keď bude mokrý haj, alebo kedy to vedú tú okresnú súdež, by tam išli. Pojď, vyvíjaj. Pojď znova. Pojď, vyvíjaj. Veli, jedeme na gól! Stačí jeden a potom tu zakopnúť aj našu benku. Aďo, vieš, Aďo, poďme, poradne! Aj ten bránkar chytal za prípravku. Ja som byl v Radimovie, vtedy na ten finále podali Kulty s Radimovem. Kulty s Radimovem už to pretu. Kulty veľa má, vtedy Kultani prohrali, teda vyhrali na penálty. Ten rozhodčí dal jednu penáltu opakovať.